Jo, už jdeme, jdeme, jdeme. Berto, Berto. Už to chce, Betsy! Jo! Utěkaj pryč. Nikam, nevím kde. Za mnou. Co máš? Luk a šípy, no 5 šípů teda. Oh, tam je čestka hore, musíme se tam nějakou dostat. Já mám nožnice. Proč jsem zpomalený? Aha, to jsou ono. Sakra, už tam někdo je. Počkej. Zobral to odtěl? Hej, všetko. Sakra. Pacha. Někdo jde za tebou. A kde jsem já? To by mě zajímalo. A tam si. Paučina. A tu si, dobre. Ještě mám kompas. To se nám přijde, no, to se. A tam je někdo. Víš, jak je to užitočné. Daj ho, zabij ho. Fakt. Ti helpnúť? Yes! Tu máš mrkvu. Dobre, ideme ďalej. Musíme hľadať čestky. A tam je jedna. Tam hore. Musíme ísť tam. Kam ideš? OK. Zdravo, hore. Doveď hore, tu na. Kde si? No inde, ho. Sakra. Doriti. Help me. Doriti, ja som zomrel. Oh. Nie. Ty ešte žiješ? Nie. Fakt nie? A tu si? Si počkáme na ďalšiu. To je za prča. To je náš strom priateľstva. Opakuj po mne Ide zle. Kde si? A tu. Aha, Slenderman. Tu na je s lukom, Slenderman. On sa fakt volá Slenderman. Hovno, a ja tak chcem screen, to nie je fér. To je ako Spiderman. To je ako Spiderman. Teraz sa ti začne ti šumieť obrazovka. Sa ťa zľakol úplne fest. Ako si zatiaľ na tom bosmičke? Prvý? To som druhý. Ináč videl si niekedy Slendermana? Myslím, že nie. To je zase prosté, keď nájdeš všetky papieriky. A čo sa stane? Sa zasmeješ a zasne ti obrazovka. Čo? A že you are winner. Tam boli dvaja Spidermani, poď sem. Kde? Tu na. Tuna. Musím vidieť. Tu na poď. Aha, tam je Kingston USB. Čo? Kde máš čo? Kde to je? Tam bol Kingston USB. Niekde zmizol. Taký modrý. Tu je Kingston USB. A tu je no Kingston. Fakt, ty kokso. Najlepšie, že to je Kazington, ale nie Kingston, ale dobre. No to bol Kingston USB. Aj Kazington. To je parodia na Kingston. Tu na bežali dvaja Spider-Mani, kde si šiel? Ahoj, Superman. Super. Nie, to je King Lukáš. King Lukáš. Chápeš? Ja som čítal, že King Guláš, ale dobre. Kde si, ktorá niekde bežali. Dvaja teplí. Taký človek sa ma pýtal, taký 9 ročný, že myslíš ty, že Kongoman je najlepší? A že to kto je? Čo? To fakt, nepoznáš go ja? Nie, to som mu na schvál povedal. A on čo? Že to pozná každý, on je najlepší.
te pan. Jeszcze to nie zaczęło, to jest za długość. Patrzmy, panda, panda. Panda, to taki to Marko, losok. Marko, 2000 to nie jaki event, to jest dobry. A, to... Spidermani 2. A, tu są, a, podri. Spiderman, a drugi Fuark. Oh yeah. To są pokrewni bracia, ale że każdy ma inne meno. Bo Spiderman już był, tak mu dali Fuark, no. Chudak. To jest sprosty, oni strzelali do tych znaczek. Trampolina, ani nic takového ne... Bude to iné, počkejte si. Aha, wow. Chytaš te šipy? Ešte furt nič? Oh my god. Spiderman sa zasekol vo vzduchu. Čo robíš? Pozri. Oh, that ass. A bachni mi posadku. Utekaj! Dúfam, že to není chalán a nemá babský skin. To je bolo celkom pustné. Á, dá, Spidermani sa strieľajú. A aj Superman tu je, pozri sa! Všetci Avengers sú na mieste. Podpísa mi na zadok. Stoj! Dobre, tak od Spidermana sa dám podpísať. Už to je? Už? Odišiel. Stoj! Takto sa správajú fanúšikom. Fuark! Fuark! Pusti to, vyskúšaj aj ty. Tak výborné. Ideš. Zaja to tak trošku divne, ale tak... Možno to vyskúšaj. Práve ušiel. Čakaj! Čakaj! Podpis! Čakaj, podpis! Kaj! Fuj, to čo bolo za zombie? Alebo orky, ja neviem, čo to bolo. Čipy zadarmo, to sa nám zíde. Na čo? To chcem. To sa nám zíde. Na mňa, na mňa. Oh, je veľa šipov. Ja už mám 50. Ale mám 45. Čiči, čiči, strápny. Ale... To bol Garfield, videl si ho? No, také niečo. Napodobenie na Garfield. Gaber 222. A zmizol. Ešte to nejde. Dúfam, že sa tam dostaneme, veď uvidíme za chvíľu. Som to nemyslel tak. O, ideme, Marek, bež. Ver veci. Dobre, čo máš? Nič. Nevadí, bežme, ja ti dám niečo. Mal som 2 redstony, ale niekto by to zobral. Na čo by ti boli redstony? Dobre. Takže kraftenie. Ja, Veď odpichni ma. Počkaj, nedá sa to. Mne sa to nedá. Veď ježiš, to nejde. Ťahaj sa preč, dobre. Tu máš luk. Nemám šípy, ale... Poď, poď. Idem. Hľadaj čestky. Mami, natrež mi ešte. Lepu, natrež mi. Mami, natrež mi ešte. Máš niečo? Nie. Počkaj, tu hore máš na ďalšom bude. Okrem stromu. Fajn, nič. Hej, dobro. Poďme ďalej. Au. Aha, bedňa tam je. Kde máš bedňu? Aha, tu je. Aha, zbranie. Sa mi šikne. Ja berem toho vadiny. Drevený meč. To je taká super vec. Máš drevený meč.
Aha, tu je nejaký... Kasi... Mám drevený. Kasias. To je nejde futbalista? Ideme za ním. Follow him. To je svinia. Stoj! Kasias, ja som iba podpis. Stoj! A tu je nejaký domček. Ideme dovnútra. Sú tu dvaja. Počkaj, ja idem zabiť takého. O, to je debil, ešte ma dá. Kde? Oh, dal som ho. Jo. Mal jeden šíp. Kubo, urob si iron. Máčo, nemám drevo. Kubo, kde si? Nad tebou, ty si spadol dole. Crazy crafter, kde si? Veď tu... Kde si šiel ty? A tam si, dobre. Vidíš, tu som na strome. Aha, super, ty stromoles. Som opica. Bol si v tom dome? Nie, idem po, tam. Po dovnútra. Musíme zohnať jedlo, lebo... Mám dosť málo oného HP. A nemám... Nemám. Ja počkaj, tadiaľ to sa tu dostaneš. Aha, bedňa, na strome. Na strome rastú bedne. Rastú. Super, kostky, to mi je na čo. Ja mám tiež, tiež neviem na čo sú mi, ale... Dáme psíkovi. Wow. A, balkón, jo. Som v dome. Ups. Kde bola tak... Topím sa. Tak veď... Klikaj medzarník. O, bedňa. Bolo celkom veci. Aké? Kosti, koža a zapaľovač. To je debilo, ma chcelo podpaliť. Jo! Zabil som ho. Ináč, zdochnem. Mám... Kde si? Ja zdochnem. Kde si? Veď tu! Pozri sa z balkóna. Tam, kde máš tie knižky, odtiaľ sa pozri. Počkaj, idem hore. Haló. Idem hore. Nemôžem už ani bežať. A tu vidíš si. Ma? Hej, tu dá. Vidíš mne? Hej, počkaj, tu mám pre teba zapalovač. Musí ísť za tebou. No. Prehoď. Jasne, že prehodím. Á, oh, som tam, som tu. Si zabil. Čo robíš? Si... Tá čestku si zobral tam, čo je na strome? Hej, tam boli kosti. Máš, počkaj, stoj. Ešte potus. A to ti budú fest. Fest na niečo, užitočné. Á, nechcem ísť hore. Ten bol, haló. Tu, ja si, tu som bol, tu, dole som nebol úplne. Rini. Po dole. Idem na strechu. Alebo na strechu. To sú ironové dvere, len tak od veci. Ináč to sa náhodne generuje? To sú nie, to sú mapy spravené. Ale tie bedny, v tých bedniach veci. Ja aj, no asi hej. Tak ja neviem o tom, že či by... Ja aj, že ste by skúšený. Skúšený, no ja som inak skúšený. Tam hore je dačo. Už sme len piatí. No ty kokos. A my sme medzi nimi. Super, čo keď vyhrám? No tak vyhráš, no. Ináč ja zdochyňam, nemám čo jesť. Ja tiež nemám čo jesť, no. No, tak mi daj niečo. Nemám nič proste, ja mám iba... Daj niečo, no. Chudobní sme obi dvaja. Au. Jasné. Jau, čo ma piješ? Ja ťa nebijem, je to čo zabíja hlad. Jaj. A to tak. Zdochnem? Nie, to ti ostane pol srdiečka. Hej. No. Ja. Ak nájdem bedňu s jedlom, tak ti dám dačo. Nevidím žiadnu. Dobre, ja to tu budem hlídkovať. Dostaň hore tu na, ja idem pozrieť nejakú. Niekoho som tam videl. No tam. Kde prečo tam? Prečo nás to odkoplo? Odkoplo? No. Kde si? Aha, ja som zdochol.
pokroczyłem sam, tak te krute. O, dasz to. No, dufam się. Hej. To my czystka? Uuu, nie dostałem satamasy. Au. No, kurdele. Ahoj, čistka. Čo ukrýváš? Hovno, nič tam není. Tu som ešte videl čistku. Niekde, hore. Jo, no super, redstone na 4 huby. To mi bude vážne. Sa dajú jesť? Nie. Zabudol som dlho, nehral Minecraft. Ako ma zabil toto, čo je toto? Ako ťa zabil, povedz mi to. Neviem. A tu si poď SG join 7. 7? Som 12, no dobre. Jasné. Tak poď inde. Kde? Kde mám ísť? Prečo sa všetci sekli?